Vážená pani predsedajúca, vážení členovia vlády, vážené kolegyne, kolegovia. Sice vás tu veľa nie je, ale aj tak by som rád už v druhom čítaní opakovane povedal k tomuto návrhu zákona niekoľko slov z môjho pohľadu, ale aj z pohľadu bežného slovenského pracujúceho občana, pretože som s mnohými ľuďmi na túto tému na východnom Slovensku hovoril. Opäť raz v druhom čítaní predkladáte totálny nezmysel. Nie je nezmysel z obsahovej stránky, ale z toho dôvodu, že samotná opodstatnenosť existencie takéhoto návrhu je pri súčasnom stave slovenskej ekonomiky absolútne zbytočná. Je to jednoducho hlúposť. Ja viem, že snažiť sa hovoriť pravdu a apelovať na nejaké národnostné cítenie, ako som spomínal teraz o faktickej poznámke, k vám, k poslancom tohoto pléna, či už je to vládna koalícia zložená z rôznych štandardných politických strán, teda zo zoskupení zlodejov, mafiánov a oligarchov, alebo k tejto fiktívnej opozícii, ktorá tu verejne prehlási pred celým národom, že zrušiť alebo prestať financovať Maticu Slovensku by bolo nejaké riešenie. To sú ľudia, ktorí k Slovensku necítia absolútne nič a medzi nich sa bohužiaľ zaraďuje súčasný minister kultúry pán Maďarič. A práve to je dôvodom, prečo prichádzajú s týmto návrhom zákona. Podporovať slovenskú kultúru sa im nechce. Podporovať kultúru národnostných menšín, to je skvelý, to je fantastický nápad. Samozrejme, opakujem aj slová kolegu poslanca Uhríka, my nemáme nič proti podpore kultúry národnostných menšín. Ten problém je ale taký, že Slovensko sa len za posledný rok zadlžilo o ďalšie 2 miliardy eur, ale nedávno sme prijali zákon o štátnom rozpočte, v ktorom sme ho zadlžili o ďalšie 2 miliardy eur. To znamená, keďže máte do roku 2020 také predsavzatie prijať vyrovnaný štátny rozpočet, nechápem, ako to chcete dosiahnuť pri neustálom navyšovaní výdavkov na rôzne nepotrebné veci. Pretože áno, podporiť kultúru národnostných menšín v dvojnásobnej výške oproti predchádzajúcim rokom je v súčasnosti nepotrebná vec. Určite pán Bugár bude protestovať, pretože tento zákon prijala vládna koalícia iba z toho dôvodu, že si ho vyloboval Most Híd, ktorý chce, ako som už spomínal v prvej rozprave, apelovať na voličov, hlavne maďarskej národnosti, keďže väčšina týchto prostriedkov bude použitá práve na maďarskú národnostnú menšinu, aby sa nejakým spôsobom prinavrátila ich dôvera, keďže, ako vieme, charakter rozhoduje a charakter po voľbách aj rozhodol. Nedokážem ale pochopiť, čo vyvolalo či už poslancoch Slovenskej národnej strany alebo poslancoch Smeru, ktorí častokrát hovoria o tom, že sú hrdí na slovenský národ a že sa cítia byť Slovákmi, taký veľký odpor k Slovensku, k svojej vlasti. Čo vyvolalo celé toto divadlo? Všimol som si, že hovoriť k tomuto plénu je ako hovoriť k hluchému davu, ktorý jednoducho nepočúva. Ktorý sa nezaujíma o problémy bežných Slovákov, ktorého nezaujíma to, ako žijú slovenské rodiny. Nezaujíma ich to, že tisíce slovenských rodín hľadujú, nemajú čo dať jesť svojim deťom. Oni ale, respektíve vy, idete dať ďalšie 4 milióny eur na podporu úplne zbytočného a nezmyselného projektu. Možno si poviete, čo sú to 4 milióny? 4 milióny sú možno len kvapka v mori. Prečo sa tu poslanci ľudovej strany Naše Slovensko stávajú za nejaké 4 milióny eur? Veď tu boli väčšie rozkrádačky, boli tu väčšie plýtvania, 10 miliónov, stovky miliónov. Samozrejme, všetko je to dôležité a my budeme stále vystupovať, ak pôjde o nehospodárne vynakladanie verejných prostriedkov. Lenže aj tieto 4 milióny eur sú dôležité, pretože keby ste tieto 4 milióny eur miesto nezmyselného navyšovania kultúry národnostných menšín použili na napríklad stavbu nejakých nízkonákladových bytov niekde v Kežmarku, v Spišskej Novej Vsi, v Trebišove, niekde na východe alebo na strednom Slovensku, kde sú tieto veci reálne potrebné, tak som si istý, že občania týchto miest, týchto regiónov by vám boli naozaj navždy vďační. Nie. Podpora mladých rodín, podpora slušných ľudí, podpora pracujúcich, tvorba pracovných miest, to sú veci, ktoré vás jednoducho netrápia. Síce vláda pred voľbami aj po voľbách chodila po jednotlivých regiónoch, aj na východnom Slovensku, sľubovala akési akčné plány, sľubovala investície, stavbu štadiónov, priemyselných parkov, firiem, nárast zamestnanosti. Dodnes ale nevyčlenili absolútne žiadne finančné prostriedky. Nevyčlenili nič sa nepohlo, nič sa nezačalo riešiť. Stále počúvame tú istú výhovorku, ak sa jedná o navyšovanie platov štátnych zamestnancov, o platov zdravotnej sestry, učiteľov, kohokoľvek. Nie sú finančné prostriedky. Ak však ide o úplný nezmysel, ako je tento zákon, zrazu finančné prostriedky vieme nájsť. Zrazu vieme Slovensko ešte viac zadlžiť, veď prečo by to niekomu vadilo? Nebudete to platiť vy, štandardní politici. Platiť to budú občania Slovenskej republiky, ktorí každý deň
Od pondelka do piatku chodia do práce a tvrdo pracujú na to, aby vy ste mohli takýmito nezmyselnými projektami hlúpo a neúčelne vynakladať ich finančné prostriedky. Všimol som si za ten rok aj niečo, čo tu sedím, že pomoc nášmu národu, zhliadnutie na jeho potreby alebo snaha o zlepšenie života slovenských občanov je vám úplne ukradnutá. Vy sa staráte len o seba, o svoje vrecká, o svoje kšefty, o to, aby ste sa mohli luxusnými autami voziť po Bratislave, vysmievať sa ľuďom do tváre, v nedeľu v televízii sa pretrčať pred kamerami a tváriť sa ako tí, ktorí chcú Slovensko zachrániť. V skutočnosti sú ale vaše záujmy úplným opakom. Je mi veľmi ľúto toho, že mladí ľudia na Slovensku, s ktorými sa každý deň stretávam, naša mladá generácia postupne čoraz viac a viac prestáva dôverovať v samotné štátne zriadenie Slovenskej republiky. Začínajú Slovensko nenávidieť, nenávidia vás všetkých a reálne na to majú dôvody. A pri takýchto krokoch, keď títo mladí ľudia musia chodiť do zahraničia, pracovať, robiť častokrát podradné práce len preto, aby sa mohli akýmsi základným štandardom uživiť, aby mohli zarobiť aspoň čiastočne na to, aby mohli žiť normálnym, dôstojným životom, aby mohli mať vlastné bývanie, aby si mohli zakladať rodiny, niet divu, že vás začínajú nenávidieť. Vy totiž to robíte všetko preto, aby nie len, že tento stav pretrval, ale aby sa ešte zhoršil. A aj tento zákon je toho jasným dôkazom. Viem, 4 milióny nie sú nejaká radikálna, obrovská suma, ktorá to celé zmení. Ale je to jedna z týchto kvapiek, ktorých vy neustále pridávate viac a viac, až z toho vznikajú celé rieky, potoky a moria. Naozaj vás zaujíma úplne všetko, len nie osud slovenského národa. Nezaujímajú vás vaši vlastní ľudia, nezaujímajú vás osud slovenských rodín. Čo je nám veľmi ľúto a verím tomu, že slovenskí občania uvidia pravdu. Verím tomu, že sa im otvoria oči a verím tomu, že v budúcich voľbách sa rozhodnú vás za to spravodlivo potrestať. Pretože kým vy, tzv. Štandardní politici, pre mňa len zlodeji, mafiáni, oligarchovia, opakujem, nezačnete pracovať v prospech vôle prospech vôle občanov Slovenskej republiky, my, poslanci ľudovej strany Naše Slovensko, svoj boj nevzdáme. Budeme bojovať naďalej, budeme bojovať tvrdo, budeme šíriť informácie a pravdu priamo do domácnosti slovenských občanov, bez ohľadu na to, ako veľmi sa budete snažiť cenzurovať naše myšlienky a názory. A verím, že v ďalších voľbách vás všetkých vymeníme. Na vaše vystúpenie registrujem 7 faktických poznámok. Končí možnosť